Priatelia, príjemný vianočný čas. Národná rada sa neháda, ani nezasadá, ani nerukuje, ani nič sa tam nedieje, čo som veľmi rád, že sme to ukončili. A keďže chvíľa sviatočného voľna a ja mám rád občas si urobiť všelijaké malé špecialitky, takže teraz na Vianoce som si spomenul na recept placky z rybích ikier. Ja mám rád takéto dobrodky, napríklad držkovú polievku, mňam. A budem sa dneska pokúšať uvariť aj rybaciu polievku, ale teraz vám chcem ukázať, ako sa robia placky z rybacích ikier. Takže poďme sa pozrieť, že čo všetko je treba nachystané. Prvá najdôležitejšia vec, rybie ikry. Tieto sú kvalitka. Čo k tomu potrebujeme? 2 lyžice strúhanky, majonéza, čierne mleté korenie a ja dávam aj vegetu, ale takáže zdravita, bez glutamánu samozrejme. 2 vajíčka. No a to všetko si dáš do misy a poriadne musíme zahnietnúť. Všetko to tak vyšľať, aby to bola taká tekutá vrstva, rozpálený slnečnicový olej na panvici. Ja mám takú dobrú železnú, ale pretože neviem prečo má krivé dno a bolo by mi to sa pieklo na nerovno, tak podložím to poriadnym nožom. Takže toto poriadne potrebujeme zamiešať, aby to bolo bez tých hrubých častí. Ale stíšim teplotu, lebo ono sa to vie rýchlo spáliť. Takže taký priemer 5-7 cm to bude mať. Takto si to tu necháme. Nech sa z toho urobí taký pekný okrúhly tvar, nech to má. Stopujem 5 minút, 7 minút, takže počkáme. A zistil som, že ešte aj moslimovia slávia Vianoce. Práve v takýchto zmiešaných krajinách, kde sú aj kresťania, aj moslimovia, aj iné náboženské skupiny. A predstavte si, vznikla debata, že či môžu moslimovia sláviť Vianoce. No a pretože z toho vznikali aj určité nepokoje, niektorí moslimovia sa voči tomu ohradzovali a hnevali sa na to. A zasa iní sa hlásia, že čo sa vám nepáči, veď to je krásny sviatok a čo je zvláštne na tom, veď prorok Ježiš, pre nich prorok, patrí aj do moslimskej tradície. No predstavte si, že debata celospoločenská bola až taká vysoká, že sa k tomu vyjadrili predstavitelia, politickí predstavitelia. Jedna ministerka otvorene povedala, že ako moslimka slávi Vianoce, má to veľmi rada a je to dobrý sviatok. A iný politický vysoko postavený predstaviteľ, teraz neviem aký minister to bol, povedal, ale drahí moslimovia, a on je moslim, on sám je moslim, nepáči sa vám sláviť Vianoce, tak viete čo, choďte do práce. A to som zvedavý, či to naozaj urobíte. Pretože oni to majú takú nábožensky tolerantnú spoločnosť, že ten sviatok je dňom voľna, ale kto ho nechce svetiť, tak potom má povinnosť ísť do práce. No a ja si myslím, že tá debata tam potom utichla, lebo ísť do práce to sa im už nechce, tak radšej slaviate Vianoce. A teraz ideme obrátiť placky. Šup, takto šikovne. Výborne, mám to trošku málo opečené, takže pridám jednu. Uá, jeda malenko. O nie! Môžem vám k tomu zaspievať, čo si tak hovorím. Ja som kuchtíček, kuchtík je môj koníček. Veľa toho neviem, ale niektoré dobrodky robím. Dobre, už sa na to teším. Mňamky. Yes. A napíšte mi prosím do komentáru, že čo robievate vy nejakú špecialitku tohto typu. Držky, alebo bíčie žľazy, to len v niektorých reštauráciách. Alebo dokonca som v Štúrove, jedna reštaurácia. No a v tej reštaurácii robia, už mi slinky zatekajú, že držkový perkelt s mozočkami. No dajte vedieť, čo dobrého, aké špecialitky robievate vy. Možno robievate niekto ikry, tak povedzte, že ako ich robíte. Ja som si teraz na tom Google, čo všetko vie, našiel, že praženicu z ikier a dokonca, že polievku z ikier. Tak to skúsim dneska, tú polievku z ikier. Tak myslím, z tejto strany je to výborné. Z tejto tiež. Yes. Toto je tiež ono. Mňam. Trošku odklapkať. A šup. Takto. A všetky, ktoré vidíte, ak to robím nešikovne, ako gazdinky hlavne, ale aj kuchtici mužovia, tak ma blahosklonne pochválte, že išlo mi to. Lebo to poteší najviac, viete. A teraz zase dáme toto. Ani zrná zmar ma naučil socializmus. Pridáme a tu máme číselko. Už sa teším. Všetko treba dať umyť. Hneď jak sa to urobilo, lebo
Taký vtip hovorí, že keď varí žena, nachystá nádoby a začne variť, a keď varí muž, začne umývať nádoby, aby mohol variť. Tak, a k tomu všetkému mi tu svieti krásna tradícia betlehemského svetla. To je ono. Doniesol som ho z kostola a tam nám ho priniesli skauti. Až z toho ťažko skúšaného mesta palestínskeho Betlehema. A musím povedať, že sa modlím a hovorím požehnanie, aby tento hrozný konflikt skončil, ale aj aby palestínsky ľud mohol začať žiť svoj normálny život, pretože všetko utrpenie, ktoré prežívajú do veľkej miery, ale ja si myslím, že na 95% spôsobený najhlúpejším politickým vedením, aké len môžu mať. Oni majú proste naozaj hlúpych predstaviteľov politických, ktorých 70 rokov neustále vedú do krvavých bojov proti Izraelcom. Jednoducho žiaľ, je to krajina s ťažkým konfliktom, kde OSN ustanovila, že vzniknú dva štáty na tom istom území a Palestínci a Arabi to nikdy neprijali a odtedy vždy bojujú proti rozvíjajúcemu sa izraelskému štátu. Podľa mňa hlboká chyba, tak toto nemalo byť. A tak som rád, že tu máme betlehemské svetlo a dúfam a možno, a ja som členom skupiny priateľstva s krajinou Izrael a bol som takým členom aj v Európskom parlamente, možno ja budem môcť prispieť trochu nejakej politickej práce k tomu, aby takýto pokoj pre tie dve entity nastal. Obrátime placky, aby mi to nezhorelo. Dúfam, že budem šikovnejší ako pred chvíľou. Yes! Videli ste to? Yes! A teraz šup! Takto v podstate vypnem na nulu a necháme to dobehnúť. A to už je len taký záverečný osmach. A teraz si to vyberiem. Keďže tu není manželka, tak ma nemôže napomenúť, že používam vidličku do tej panvice, lebo ona to nemá rada. Ale ja to rešpektujem, len som zabudol, že mám vidličku v ruke. A nie drevenú to. Ale keď sa vráti, ja si zoberiem toto, aby bola spokojná. A teraz to mám dobre vypnuté a ideme chutnať. Mňamku hámku, placky z rybacích ikier, vianočné tanieriky z Anglicka, starožitné vidličky, dezertné vidličky. Ja si dám asi malú feferónku a kyslú horku. Mňam. Kvasené horky. Aj to je smrt, to je dobré. A potom už len povieme, jak sa zalizujeme. Teraz sú dobrodky nachystané. Ja vyťahnem feferónečku, kvasenú horčičku. Yes! Tu nemám sám nakvasenú, ľutujem, a toto je kúpená. Tak, priatelia, ja idem na to. Jedna placka. Musím povedať, že sa mi to podarilo. Šťastné, veselé, požehnané, radostné, oddychové a vedomie, že Pán Ježiš vstúpil do nášho života.